Poznáš ten pocit, keď sa ráno zobudíš a máš vlasy plné lupín? Osprchuješ sa a už nepomáha ani Head & Shoulders? Alebo ti niekto zjedol tvoj bočikový krém? Nevadí, pretože toto video nie je o tom. Chceme ťa pozvať na birmovaneckú víkendovku, ktorá sa uskutoční 27.2. až 1.3.2015 v Bojničkách. Tvoji animátori pre teba pripravili čas plný zábavy, rozhovorov, rôznych aktivít, ale hlavne priestor na to, aby si mohol stráviť chvíľu so našim Bohom a so svojimi priateľmi. A preto tam nemôžeš chýbať. Tešíme sa na teba!